Vianočnú akadémiu. No, musím priznať, že mňa to teší už len z toho dôvodu, že keď si pomyslím, že sa mali mať účtovníctvo, si by si čo mala mať? Asi ekonomiku, a určite by sme dostali výsledkom. Dúfam, že to pani učiteľka nepočuje. No, je to lepšie ako druhé. Ale dobre, vráťme sa k programu. Máš pravdu, skoro som zabudla, že nasleduje vyhodnotenie vianočných súťaží, ktoré zorganizovala práve naša školská viacká rada. Ale ešte predtým, ako pristúpime k celkovému vyhodnoteniu a odovzdávaniu si víťazom, prosím predsedu Žiackej školskej rady Dominika Puškáša, aby nám o týchto súťažiach povedal viac. Súťaž Vianočná výzdobá tried sa uskutočnila v 3 kolách v čase od 3. do 12. do 19. 12. Prvé kolo hodnotili 3 študenti a 3 učitelia, druhé kolo len učitelia a tretie taktiež. Súťaž aranžovanie hodnotili OK. Celá súťaž prebehla podľa mňa regulérne, aj podľa vás dúfam. Takže osvedčujem výsledky a výsledky vám povedia tu na naši moderátori. Nasleduje samotné vyhlásenie výsledkov súťaží, však nemáme obálku. Víťazom vo vianočnom aranžovaní a to za druhú A-triedu Veronike Čurmovej a Taniane Ištokovej, ktoré si vysúťažili super cenu, a to sumu 300 korún za prvé miesto. Takže srdečne blahoželáme.